Takže ahoj! Dneska tu som spolu s Naty. Ahojte. Prepáčte, mám novú sukňu. Čo sa na mňa tak pozeráš? Lebo to vypovedá z blbosti. No tak dneska je taká druhá informačka, lebo som to zmenila. Zmenila som ten príbeh. A áno, bude to taký príbeh, že ja a moja sestra, a ešte moja jedna sestra, takže budeme tam hrať my dve a potom ešte, pardon, nevidím, a potom ešte tam bude hrať Zoe, no je všetko a my budeme akože princezné, naša maminka bude kráľovna a to je všetko a nájdeme si tam chlapca, ale bude to aj také, že budeme mať kamarátky. Keď budeme mať kamarátky, naša maminka nás požiada, aby sme mali kamarátky a budeme mať kamarátky. Tak. Ale nájdeme si jednu takú bude taká jedna zlá, ktorá si nájde takú bohatú kamarátku a bude ju vydierať. Ale ona nevie, že ju vydiera a klame a potom ja jej to poviem, teda my tri jej to povieme a ona na mňa bude veriť, potom príde tá zlá za nami, povie, že čo si to dovolujete, prezrádzať tajemstve alebo tak nejako. A prepáčte si ten zvuch, ale máme malé šteniatka a aj naši psíkovia, neviem čo robia vonku. Bude tam, asi prepáčte keď sekám, ale za ten kvalitu zvuku, ja fakt neviem čo je s tým tabletom. Buď si musíte dať sluchátka, aby to bolo hlasnejšie, alebo keď máte niečo dobré, že to je, alebo reproduktor je ešte horšie. Fakt neviem. A čo to stojíš ako socha, veď hovor. Tak dobre, ja to pokračujem. Tak. Kde sme to skončili? Ona nám pôjde vynadať, potom nás buchne a že potom tá kamarátka odišla domov, príde naspäť, lebo chcela jej povedať film v kine a ona sa to potom celé dozvie, budeme kamarátky a potom pôjdeme spolu pri vodu a tak ďalej. A keď už bude pri vode, tak si takto dáme facky, že najlepšie kamarátky navždy, alebo skôr BFF, alebo forever, taký menší forever. No teraz ty hovoríš. A bude to také, ako som to chcela povedať, také proste obyčajné, ako zvykávajú niektorí z vás znala, lepes chorocht, alebo také niečo, tak to potom takéto bude niečo, veď podstatne, ako to napíšu na urobia, veď to je všetko, takže to je bolo všetko a to by som nieko chcela zmazať, keby ste vedeli, že ako sa to dá zmazať, tak potom by ste prosím napíšte do komentárov, lebo chcem to zmazať a aby ste vedeli, že to je zmazané, že budete hľadať to. Tak napíšte mi prosím do komentárov a to je všetko. Dajte like alebo dajte dislike a napíšte nejaký pekný komentár. A prosím vás, nepíšte, prečo je taká kvalita zvuku. Ja fakt neviem, čo je s mojím tabletom. Ale aj s mojím hlasom. Tak to je všetko, takže ahoj, čauky mňauky. Čauky mňauky. Čauky mňauky. Mňau.
mňauky, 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 mňauky. To robím ja.